Čo keby som ti povedala, že som dokázala zarobiť 11 419 eur za jediný mesiac vďaka Instagramu, a to bez toho, aby som musela byť influencerkou, predávať svoje súkromie alebo pracovať 12 hodín denne. Pretože práve to sa mi podarilo dosiahnuť vďaka systému, ktorý som vybudovala na Instagrame. Systému, ktorý mi dnes umožňuje zarábať viac za mesiac, než som predtým zarobila za celý rok v zamestnaní. Ahoj, tu je Natália a dnes ti ukážem, prečo Instagram poráža všetky ostatné platformy, keď ide o budovanie príjmu v roku 2025. Úprimne som strávila roky testovaním rôznych platform a metód, míňaním peňazí na reklamy, ktoré nefungovali a sledovaním, ako iní rastú, zatiaľ čo ja som zostávala na mieste. A najhoršie na tom bolo obdobie, keď som sa ocitla v situácii, kedy som mala na účte 11 centov a sledovala som, ako mama krúti hlavou a pýta sa, kedy si nájdeš konečne normálnu prácu. Bola som v bode, kedy som si myslela, že nie som dosť dobrá a že nemám na to talent a že tí úspešní majú niečo, čo ja nikdy mať nebudem. Ale ak som dokázala zmeniť svoj život zo mzdy 594 eur mesačne a plno dlhov na príjem niekoľko tisícok eur mesačne, verím, že to dokážeš aj ty. Ak si teraz v situácii, kedy zápasíš s vytváraním obsahu, ktorý zostáva zaseknutý na 200 pozretiach, ak sa cítiš frustrovaná pri pohľade na rýchly rast iných, alebo ak bojuješ s technickou stránkou Instagramu, tak toto video je práve pre teba. Poďme sa najprv pozrieť na môj príbeh, aby si pochopila, prečo som tak zapálená pre Instagram a pasívny príjem. Písal sa rok 2019 a ja som každé ráno stávala s nechuťou, aby som išla do práce za pokladňou. Celý deň na nohách, 594 eur mesačne a vedúci, ktorý mi neustále pripomínal, že som neschopná. Pamätám si, ako som večer po práci sedela v izbe a pýtala sa samej seba. Toto je môj život, toto je všetko, čo ma čaká. Keď som povedala mame, že chcem niečo viac, len mávla rukou. Čo by si chcela? Veď si len obyčajná predavačka. Zúfalo som vtedy hľadala východisko. Skúsila som odísť do Anglicka. Skúsila som MLM, investovanie alebo predaj veci na bazároch, no nič z toho nefungovalo. Namiesto vysnívanej slobody som sa len dostala do väčších dlhov. Pamätám si ten večer, keď som sedela s poslednými 50 eurami na účte a s výpovedou z práce, ktorú som sa bála podať, lebo som nemala žiadny záložný plán. Až kým som neobjavila Instagram a spôsob, ako ho premeniť na pravidelný príjem. A dnes chcem s tebou presne zdieľať to, čo som objavila. Pretože Instagram nie je len platforma na zdieľanie fotiek alebo zábavných videí. Je to aj nástroj na tvorbu pravidelného a vysokého príjmu, ak vieš, ako ho správne nastaviť. Tu je hneď niekoľko dôvodov, prečo je to tak. Dôvod číslo 1. Instagram je v súčasnosti najrýchlejšia cesta k vybudovaniu publika, ktoré ti skutočne dôveruje. Zatiaľ čo iné platformy uprednostňujú množstvo obsahu nad kvalitou, Instagram odmeňuje tvorcov, ktorí prinášajú skutočnú hodnotu. A to je kľúč k vybudovaniu online príjmu. Nepotrebuješ milióny sledovateľov, potrebuješ tých správnych sledovateľov, ktorí ti dôverujú. Sama som otestovala túto stratégiu vytvorením úplne nového účtu Natália sociálne siete s nulou sledovateľov. A čo sa stalo? Za 129 dní som dosiahla 10 000 followerov. Za 9 mesiacov 39 100 followerov a moje príspevky dosiahli za 90 dní viac ako 2,4 milióna zobrazení. To všetko bez toho, aby som minula čo i len 1 euro na reklamu, bez súťaží a bez trávenia hodín denne na tvorbou obsahu. Možno si teraz myslíš, to je super Natália, ale ako to súvisí s pravidelným príjmom? A to ma privádza k druhému dôvodu. Dôvod číslo 2. Instagram ti umožňuje premieňať sledovateľov na zákazníkov, ktorí od teba kupujú, aj keď práve spíš. Možno si myslíš, že aby si na Instagrame zarobila, potrebuješ predávať fyzické produkty, brať klientov na osobný mentoring alebo spolupracovať so značkami, čo vyžaduje neustálu prácu. Ale tu prichádza tajomstvo, ktoré zmenilo môj život. Instagram je dokonalou platformou na predaj digitálnych produktov. E-booky, kurzy, šablóny, kontrolné zoznamy. To všetko sú produkty, ktoré vytvoríš raz a predávaš ich do nekonečna. Keď som začala predávať svoj prvý digitálny produkt, bola som nadšená, keď som dostala notifikáciu o prvom predaji za 37 eur. Niekto si kúpil niečo, čo som vytvorila ja. Bolo to prvýkrát, keď som sa cítila, že som naozaj niečo dokázala. Postupne som vylepšovala svoju stratégiu, až kým som nedosiahla bod, kedy mi denne prichádzalo niekoľko predajov bez toho, aby som musela aktívne pracovať. Toto je podstata pasívneho príjmu. Odpracuješ si to iba raz, ale zarábaš stále znova a znova. Dôvod číslo 3. Instagramový algoritmus prakticky pracuje za teba, ak vieš, ako ho použiť. Tu je to, čo väčšina ľudí nechápe o algoritme Instagramu. Pokiaľ tvoríš obsah, ktorý udržuje ľudí na platforme, Instagram bude tvoj obsah aktívne propagovať novým ľuďom. Pamätáš si, keď som hovorila o tých 2,4 miliónov zobrazení? To nebolo tak, že by som musela platiť za reklamy alebo tancovala tanečky a robila scény. Stačilo, že som
vytvárala príspevky, ktoré prinášali jasné a okamžite použiteľné tipy. Konkrétne Reels videá sú zlatou baňou pre rast a budovanie publika. Keď som začínala, každý príspevok mal približne iba 177 pozretí, ale potom som objavila systém, ktorý som nazvala miliónový reel. A moje príspevky začali dosahovať 10 000, niekedy aj 100 000 zhliadnutí a niektoré dokonca aj milión zhliadnutí. Jeden jediný reel mi priniesol 24 093 nových sledovateľov. To sú potenciálni zákazníci, ktorých som získala z jedného príspevku, ktorý mi zabral len 30 minút na vytvorenie. Dôvod číslo 4. Instagram má najnižšiu vstupnú bariéru a najvyššiu návratnosť z akejkoľvek platformy. Možno si teraz hovoríš: Natália, nie som technicky zdatná, neviem strihať videá a nevyznám sa v grafike. Alebo nemám žiadnych sledovateľov. Či dokonca, kto by si odo mňa niečo kúpil. A práve tu je to najkrajšie na Instagrame. Nepotrebuješ žiadne predchádzajúce skúsenosti ani technické zručnosti. Ja sama som bola technický antitalent a keď som začínala, nevedela som ani to, kde v CapCute nájdem tlačidlo pridania textu. Tvorba obsahu, ktorý vyzerá profesionálne, nie je o tom, či máš talent alebo nie. Je to o tom, či poznáš presné kroky a postupy. Teda kam kliknúť a čo chceš vytvoriť. A presne to som doteraz učila stovky žien. Ženy, ktoré sa cítili možno presne ako práve ty teraz. Neisté, preťažené a zaseknuté na 200 pozretiach. Dnes dokážu vytvoriť virálny obsah s potenciálom 100 000 zhliadnutí za menej ako 30 minút. Dôvod číslo 5. Instagram je najstabilnejšia platforma pre dlhodobé budovanie pasívneho príjmu. Toto je vec, ktorú ti väčšina expertov nepovie. Mnohé platformy, ktoré sú dnes trendy, tu už zajtra nemusia byť. Ale Instagram je tu už viac ako 10 ročie a neustále rastie. Keď vybuduješ publikum na Instagrame, vytvoríš si skutočnú celoživotnú hodnotu. A na rozdiel od iných platform na Instagrame máš viacero spôsobov, ako svoje publikum premeniť na pasívny príjem. Teraz ti chcem ukázať, ako som premieniala bežné príspevky na príspevky, ktoré zarábajú peniaze na autopilota. Kľúčom je to, čo nazývam hodnotový magnet. Namiesto priameho predávania svojich produktov, najskôr poskytnem niečo hodnotné zadarmo. Môže to byť e-book, mini tréning, ťahák. Niečo, čo rieši konkrétny problém môjho ideálneho zákazníka. Keď niekto dostane tvoju bezplatnú hodnotu a vidí, že to funguje, vytváraš si dôveru a ľudia kupujú od tých, ktorým dôverujú. Takto som vytvorila systém, ktorý automaticky privádza followerov z Instagramu na môj e-mailový zoznam cez tieto bezplatné magnety a následne cez automatizované e-maily mu predstavuje moje platené produkty. A výsledok? Každé ráno sa zobudzam na notifikácie o nových predajoch, ktoré sa udiali zatiaľ, čo som spala. Pamätám si deň, keď mi prišlo 14 objednávok, zatiaľ, čo som bola na výlete v Londýne. Bez toho, aby som musela aktívne pracovať, bez toho, aby som musela byť na telefóne. To je tá skutočná sloboda, ktorú ti pasívny príjem dáva. Viem, že teraz možno cítiš to, čo som kedysi cítila aj ja. Strach, že na to nemáš, že to možno funguje pre ostatných, ale nie pre teba. Možno máš strach z technických aspektov a bojíš sa, že nevieš, ako vytvoriť virálny obsah, alebo jednoducho nevieš, kde začať. Chcem, aby si práve teraz pochopila jednu vec. Nič z toho nie je tvoja chyba. Neexistuje taká vec ako nemám na to talent alebo nie som dosť dobrá. Existujú len ľudia, ktorí poznajú správne postupy a tí, ktorých ich ešte nepoznajú. Ja sama som stratila viac ako 5760 eur na reklamách, ktoré nefungovali. Minula som viac ako 1730 eur na kurzoch, ktoré mi nič nedali a strávila som skúšaním metód, ktoré mi priniesli ledvo 389 followerov a čistý zisk menší ako 200 eur. Nechcem, aby si musela prejsť tou istou bolestivou a nákladnou cestou, ktorou som prešla ja. Je toho ešte veľa, čo by som ti mohla ukázať o premene Instagramu na zdroj pasívneho príjmu. Preto som sa rozhodla pripraviť si pre teba niečo špeciálne. Pripravila som webinár zadarmo, kde ti odhalím presný postup, ktorý mi umožnil vybudovať úspešné podnikanie s pasívnym príjmom. Ak ťa zaujíma, ako by si mohla aj ty urobiť to isté, klikni na odkaz pod týmto videom a zaregistruj sa na môj webinár zadarmo. A ak ti toto video prinieslo hodnotu, daj mu palec hore a nezabudni sa prihlásiť na odber môjho kanálu, aby ti neunikli žiadne z ďalších mojich budúcich videí. Ďakujem ti za sledovanie a teším sa na teba na webinári. Maj sa krásne a vidíme sa v mojom ďalšom videu.